Ľudia, ako sa cítite prvýkrát v Amerike a prešli ste kontrolu? Ako srovnať dýchanie. Mám chuť začať vrieskať agresívne Empire State of Mind. A ja viem, strašne že moc. ostatní by zomreli. Ešte sa držme až vonku. Dobre, ideme skontrolovať moje mikrofóny. Je to tu. Jasne, že je. Je to tu. Aj s Refresher logom. Keď som sem prišiel prvýkrát v živote, tak strašne pršalo a teraz je asi 36 stupňov, je fakt horko a úplne dusno a vlhko, tak divne. Ale som v New Yorku. Došiel na to boss? Oh. Je horko! Oh my god! Oh. Ľudia, práve sme prišli do našeho hotela. Keby ťa zaujímalo, že ako vyzerá naše lobby v hoteli. Poďme dať room tour. Sme na 3. poschodí. Bývame na Manhattane, ale verím, že keď vyjdem na tú ulicu, kúpeľku. Voní to tu. Novotou. Vyzerá to tu. Po piči.